Milí televízni diváci, milí priatelia, dovolte mi, aby som vás pozval do Vrbického kostola, ktorý sa volá Zbierka a ktorý je asi jediný kostol, ktorý je na kruhovom objazde. Svoje pomenovanie Zbierka dostal trošku netradične, pretože predtým, ako tu bol kostol, bola tu miestnosť, kde sa zbieral vokátor pre pána farára. Pán farár nebol platený nejakým spôsobom od štátu, ale vždy si ho vychovali tí veriaci. A to boli rôzne veci, to nebolo lenže finančne, ale bolo to napríklad pivo, alebo to bolo seno, boli to zemiaky, bola to múka a všetko sa donieslo do tejto miestnosti. História tohto miesta, tohto kostola začína niekedy okolo roku 1840. Vtedy prišiel do Liptovského Mikuláša pán farár Hodža, už tu bol dlhšiu dobu, a vlastne postavila sa veža. Tá veža v prvom rade slúžila na to, aby ten hlásik bol dávať pozor na Vrbicu, či náhodou nehorí. Pretože vo Vrbici bolo viacero veľkých požiarov, ktoré zničili celú Vrbicu. Takýto veľký požiar bol aj v roku 1883. Vtedy zhorelo, dá sa povedať, úplne všetko. A naši predkovia sa rozhodli, že okolo veže začnú stavať prvú murovanú stavbu. A v tej murovanej stavbe tu bolo vlastne všetko. Prvé, čo bolo, tak si žienky tu dávali truhlice a do tých truhlic si nosili všetko, čo mali cenné. To znamená výbavu alebo periny. Nosili si tu aj dokumenty, aby keď príde ďalší požiar, aby im tieto vzácne veci neboli zhorené. Ďalšia vec, že tu zasadalo ako keby mestské zastupiteľstvo Vrbice. Bol tu aj žalár a dokonca v určitej dobe tu bola aj takzvaná pitevňa alebo márnica. Čiže keď vstúpite do tohto chrámu niekedy, máte z toho taký celkom zaujímavý pocit. Samotná stavba modlitebne sa začala po tomto roku 1883, kedy bol vo Vrbici veľký požiar a už budova začala slúžiť aj na také bohoslužobné aktivity. Prišiel rok 1940 až 1945. Stavba ako kostol stále nejakým spôsobom prebiehali, bola naplánovaná ich rekonštrukcia a prestavba, ale stala sa jedna veľmi vážna vec, že tento kostol dostal 4 priame zásahy, pretože na veži tohto kostola bola nemecká pozorovateľňa a ten nemecký pozorovateľ dával koordináty, ako vlastne bombardovať, alebo ako nastaviť delostreleckú palbu na pristupujúce sovietske vojska. Vo veži je najväčší zvon v celom Liptovskom Mikuláši. Volá sa, že Martin Luther. Je tam tvár Martina Lutera a presne cez čelo má prestrelenú guľku. A tá dierka v tom zvone ešte stále je, proste čo sa snažili, aby tohto nemeckého ostreľovača a koordinátora vyhnali. Po druhej svetovej vojne sa vlastne rozhodovalo, či ten kostol, ktorý bol úplne zničený, či bude zrúcaný, alebo či si ho naši predkovia postavia znova. Samozrejme, všetky kostoly boli nejakým spôsobom poničené. Ale to rozhodnutie, že kostol predsa nemôžu len tak zlikvidovať, tak naši predkovia sa dohodli, že opäť vystavajú modlitebňu. Zobrali plány, ktoré mali ešte z Prvej republiky. Túto stavbu plánoval Harminc, to znamená, je to jedno z jeho diel. Je tu nádherná akustika. Harminca poznáme podľa stropu, podľa oltára. No a tento kostol čím je výnimočný, že má úžasnú akustiku. Preto sa v tomto kostole aj robia koncerty a rôzne také iné veci, ktoré nesúvisia celkom s bohoslužbami. Taký nový nádych dostal kostolík po roku 2004, keď sme do kostola zaviedli kúrenie a začali sme ho postupne opravovať. Začali sme opravovať interiér, potom sme zaviedli elektrické kúrenie, potom sme opravili orgán, ktorý pochádza
zo Sielnice, zo zatopenej obce, vtedy si ho naši predkovia kúpili. A pomaličky tento kostol začal slúžiť nielen cez leto, ako to bolo bežné do roku 2004, ale začal slúžiť pravidelne, a to v stredy o 17. alebo o 18. hodine a v nedele o 17. alebo o 18. hodine, podľa toho, či je letný alebo zimný čas. Ako posledné sme urobili fasádu tohto kostolika, pretože tiež už mala niečo za sebou. Získal také moderné farby, nie všetkým sa to páčilo, ale my ho máme radi, pretože je to náš modrý kostolík, do ktorého veľmi radi prichádzame. Tento pamätník sa tiež rodil tak trochu zaujímavo, navštívili ma ľudia od veteránov, ktorí bojovali aj v misiách a chceli mať svoj pamätník. A chceli mať pamätník prvej svetovej vojne. Tak sme si sadli a v spolupráci s mestom Liptovský Mikuláš dali sme nejaké návrhy, oslovili sme jedného perfektného kováča, Igora Astafieva, ktorý vykoval v strede kríž a vlastne sú tam mená ľudí, ktorí počas prvej svetovej vojny padli. Tento kostol vždy na výročie 11.11. o 11. hodine a 11. minúte zazvoní na svojom najmenšom zvone. A je to ako znak určitej úcty voči všetkým veteránom a ľuďom, ktorí padli či v prvej, druhej alebo v iných vojnách, ktoré sú tak veľmi nezmyselné v tejto spoločnosti. Samotný kríž má na sebe ako keby trňovú korunu z ostnatého drotu a divé maky. A tie divé maky sú vlastne symbolom elizejských polí, že keď skončila vojna, tak na tomto poli narastli červené maky.